Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim. Po teórii ku kapitole inštrumenta, alebo ku kapitole, ktorú budem nazývať jednoducho S, nasleduje prvá lekcia, celkovo ich bude 10. Nie si s nami. Bizim je náš, ale keď tam pridám koncovku le, to bude s nami. Benimle gel. Príď so mňou, alebo poď so mňou. Benim, benimle. Duo adamda süt içiyor. Duo pije mlieko s mužom. Öğretmenle akşam yemeği yiyoruz. S učiteľom jeme večeru. Ale preložím to. Máme večeru s učiteľom. Köpek kedilerin arasında yer. Pes je medzi mačkami. Ara znamená priestor medzi niečím. Máme tu genitívnu konštrukciu. Vidíme, že máme kediler, kedilerin. Tak ten vlastnený objekt, čo je ten priestor, priberie privlastňovaciu koncovku si, potom tam máme spolovaciu hlásku n a lokálnu koncovku da. Takže ako keby pes sa nachádza v priestore medzi mačkami a v tom priestore medzi mačkami je. Takže pes je medzi mačkami. Duo'yla akşam yemeği yiyoruz. S duom jeme večeru. Máme večeru s duom. To slovičko s môžeme použiť ako aj samostatné slovičko, ktorý je to tvar ile. Duo ile. Onunla geliyorum. Prichádzame s ním. Nie je, že prichádzame, je tam geliorum, takže prichádzam s ním. Seninle beraber kitap okuruz. Čítame knihu s tebou. To beraber znamená spolu. A to nemusíme prekladať, takže my čítame. Kde je čítame? Tu knihu s tebou. Pijem kávu s tebou. Tú kávu. Seninle, to nepasuje, to erkek, piť je ičerim. Kahveji, kávu, špecifický priamy predmet, takže kahveji s tebou, seninle, ičerim. Seninle beraber kitap okuruz. Seninle. Seninle. S tebou spolu. Beraber. Knihu. Kitap. Čítame. Prichádzame domov s učiteľom. Eretmen učiteľ. Eretmenle eve gidiorus. Nie, prichádzame, ideme. Eretmenle eve gidiorus. Kam? Datív eve. Máme večeru s učiteľom. Eretmenle s učiteľom. Akšam jemeji. Večeru a jeme. Nie si s nami. Bizimle s nami. Nie si deilsin. Pes je medzi mačkami. Kepek, kedilerin, arasinda jer. Ara, priestor, privlastňovacia koncovka arasi, spojovacia hláska n a lokálna koncovka da. Kepek, kedilerin, arasinda jer.
Mačka a myš. Doslova to preložíme mačka s myšou. Kedy ile fare? Je medzi mužom a ženou. O Adam la kadinin arasinda. To la má v tomto prípade význam a. On, muž a žena v priestore medzi nimi je. Takže on je medzi mužom a ženou. Poď domov so mnou. Benimle evegel. Prichádzam s ním. Onunla, onun, onunla a prichádzam geliorum. Máme večeru s duom. S duom. Duo. Ile. Ile. Akšam jemej. Akšam. Jemej. A jeme. Iorus. Iorus. Perfektne.